V okrese Lučenec pribudla nová prepravná služba Sociálny taxík. Tornaliskí poslanci neplánovane zasadali. Otvorenie Medzinárodného novohradského folklórneho festivalu sa nieslo v duchu spájania. Lučenci oficiálne prijali účastníkov novohradského folklórneho festivalu. Vo Filiakove sa konal detský medzinárodný folklórny festival a zapálili aj batru zvrchovanosti. V Novohradskom múzeu a galérii predstavili prácu s hlinou a keramikou. Lučenec ovládol galaprogram Medzinárodného novohradského festivalu i sprievod ulicami mesta. Florbal oddiel FTC je najmladším prírastkom športového klubu, ale už majú medaily aj z majstrovstiev Slovenska. V Novohrade pribudla nová prepravná služba. Slovenský Červený kríž spolu s mestom Lučenec rozbieha tzv. Sociálny taxík. Ten má priniesť lacnejšiu formu prepravy bezvládnym, seniorom i ľuďom zo sociálne slabších rodín. Čo musí splňať človek, aby mohol využiť sociálny taxík? Tak v prvom rade by to mal byť človek, ktorý je odkázaný na sociálne služby, pretože ceny, ktoré ponúkame my a ceny, ktoré ponúkajú komerčné taxíky, sú diametrálne odlišné. Takže našimi klientami v budúcnosti budú ľudia, ktorí sú nejakým spôsobom sociálne odkázaní. Ten sociálny taxík je našim, by som povedal, takým dlhoročným prianím, aby sme mohli zriadiť, pretože sociálna odkázanosť ľudí sa zvyšuje doslova zo dňa na deň a zdravotníctvo nie je schopné pokryť všetky služby, najmä v oblasti sociálnej starostlivosti. Takže tam, kde zdravotníctvo bude poskytovať zdravotnícke prevozy, my budeme zabezpečovať prevozy, ktoré sa týkajú viac menej sociálnej služby. Sociálny taxík je určený pre ľudí na 62 rokov, ťažko zdravotne postihnutých a ich sprievod, rodičov s maloletými deťmi i ľudí s nepriaznivým zdravotným stavom. Vozidlo je vybavené nakladacou rampou pre vozíčkárov aj miestom pre sprievod. Ľudia ho môžu využiť na prevoz do zdravotníckych zariadení či na úrady v rámci mesta, okresu i za hranicami regiónu. Služba je určená prevažne pre obyvateľov okresu Lučenec, neskôr by ju chceli rozšíriť aj na okresy Poltár a Veľký Krtíš. Je to náročné aj z hľadiska obstarávania vozidiel, ale aj z hľadiska zabezpečenia finančného krytia týchto služieb. Lučenec je partnerom projektu a obyvateľia mesta tak budú mať výhodnejšie podmienky. Tak ako Červený kríž a mesto Lučenec si uvedomuje veľmi ťažkú situáciu, hlavne zdravotne postihnutých občanov a samozrejme aj ich rodinných príslušníkov, ale chcem povedať, že mnohí možno ani nemajú starostlivosť rodiny, pretože bude rodina veľmi ďaleko, alebo využívajú našu opatrovateľskú službu, alebo jednoducho sú odkázaní možno na susedov a iných, tak práve preto hlavne vozičkári túto službu veľmi, teda myslím si, že ohodnotia veľmi kladne a budú ju využívať. Budeme sa snažiť priniesť pre našich obyvateľov, ktorí tu majú trvalý pobyt, zvýhodnené jazdy, to znamená, tá sazba bude nižšia. Obyvatelia Lučenca za prevoz v rámci mesta zaplatia 2,70 €. Mimo mesta zaplatia 30 centov na kilometer, rovnako ako všetci ostatní obyvatelia okresu. V rámci sociálneho taxíka sa dá využiť aj pomoc šoféra, ktorý môže prevážanú osobu sprevádzať na úrade či v ambulancii. Lučenčania mimo mesta a ostatní obyvateľia regiónu zaplatia 6 € za každú začatú hodinu. Obyvateľia Lučenca však môžu jeho pomoc a sprievod v rámci mesta využiť zadarmo. Môžu vzniknúť situácie, kde zdravotne handicapovaný nemá žiadnych rodinných príslušníkov, to znamená požiada o takúto službu, tak vlastne takýto občan mesta, bude mu poskytnutý aj sprievodca zadarmo, bude ho doprevádzať na vyšetrenia v rámci mesta. Keby to bolo samozrejme už do Bystrice alebo na iné vyšetrenia, tam si tú službu spoplatní Červený kríž tak ako u iných obyvateľov. Sociálny taxík si môžete objednať cez Slovenský Červený kríž v Lučenci na číslach 0903 558 922 alebo 047 433 4541. Službu je ideálne objednať aspoň deň vopred. V utorok 25. júla sa v obradnej sále Mestského úradu na neplánovanom rokovaní stretli tornavskí poslanci. Napriek tomu, že dovolenková sezóna je v plnom prúde, sa v úvode z 13 poslancov prezentovalo 10 a tak bolo rokovanie uznášania schopné. Hlavným dôvodom na zvolanie mimoriadnej schôdze bola zmena zmluvy medzi mestom Tornaľa a firmou Brandner Tornaľa SRO, o uložení zeminy pri výstavbe ďalšej kazety na uloženie odpadu. Pri príprave tejto výstavby sa odhadovalo, že vyťažená zemina bude v objeme približne 4000 m3, no po vypracovaní projektu sa tento objem rapídne zvýšil.
Na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva sa schvaľovala zmluva, ktorá je potrebná na uloženie prebytočnej zeminy, ktorá vznikne pri formovaní 4. kazety skládky komunálneho odpadu. Podľa predpokladov a výpočtov od spoločnosti Brandner táto zemina sa bude ukladať na rozlohe až 28 tisíc metrov štvorcových a v predpokladanom objeme 70 tisíc kubíkov. Napriek tomu, že tretia kazeta sa pri súčasnom trende naplní do 2 rokov, pre zdlhavý legislatívny proces bolo už teraz nevyhnutné začať s prípravou výstavby 4. kazety. Aktuálne skládka ako taká nie je naplnená kapacitne a má ešte kapacitu na ďalšie 2 roky, čo predstavuje technickú kapacitu alebo projektovanú. Ale s tým, že skládka bola projektovaná ako celok a aktuálna časť, ktorá bola vystavená iba na polovicu, tak technologicky a technicky nám nedovoluje zavážať tú skládku ešte viac, takže na to, aby sme aj minimálne tie 2 roky vedeli skládkovať, potrebujeme rozšíriť dodatočne. Zemina bude uložená na pozemkoch vo vlastníctve mesta Tornaľa a aj tieto pozemky má už na základe zmluvy v prenajme firma Brandner Tornaľa SRO. Bude sa tento pozemok ďalej môcť využívať aj po uložení nejakej vrstvy tejto zeminy? No tak prakticky tá zemina bude uložená len dočasne a táto výkopová zemina sa bude používať na prekrývanie jednotlivých vrstiev komunálneho odpadu v rámci skládky. Po vybudovaní tejto 4. kazety sa výrazne zvýši kapacita skládky tuhého komunálneho odpadu. Po rozšírení tejto druhej a tretej časti 4. etapy skládky vznikne nová kapacita predpokladaná pri súčasnom návoze odpadu o nejakých 6 až 7 rokov. Ale ako sa vyvinie tento stav, nám ukáže až čas, nakoľko vieme, že odpad sa má upravovať a je veľký predpoklad, že na skládku bude smerovať o mnoho menej odpadov v nasledujúcich rokoch a tým pádom sa aj tá životnosť skládky môže kľudne predĺžiť o ďalších 10 alebo 15 rokov. Tornálski poslanci potom po krátkej a vecnej diskusii nový návrh zmluvy jednohlasne schválili. Poslanci bez nejakých veľkých, bez nejaké veľké diskusie schválili tento váš návrh. Čakali ste to? No v prvom rade im veľmi pekne ďakujem. Ja som išiel na jednej strane s malou dušou, ale na druhej strane aj verím, že sme urobili všetko preto, aby poslanci pochopili problematiku skládky, nakoľko už túto tému riešime pomaly už aj 1 rok. A predchádzalo tomu mnoho diskusí, takže ja som veľmi rád, že to jednak aj mesto akceptovalo a ja verím, že to bude aj prínos pre mesto aj pre okolie. Na záver tohto neplánovaného rokovania po dlhšej a miestami dosť zmetočnej diskusii schválili ukončenie nájomnej zmluvy medzi mestom Tornaľa a podnikateľkou Kristínou Bódiovou, týkajúcej sa priestorov reštaurácie Centrál pod Mestským úradom a reštauráciou Kamelot v priestoroch Mestského kultúrneho strediska Mihája Tompu. Podhradie Šomošky na maďarskej strane bolo aj tento rok dejiskom otvorenia Medzinárodného novohradského folklórneho festivalu. Populárne podujatie odštartovalo stretnutím organizátorov, partnerov, hostí a najmä folkloristov zo Slovenska i zahraničia. Tento rok pozvanie prijali súbory z Maďarska, Turecka a Španielska, konkrétne z Malorky. A verím, že nás čaká 5 dní vyplnených hudbou, tancom, spevom, dobrou náladou, tradíciami, zvykmi. Verím, že nás čakajú naozaj pekné, príjemné dni a vystúpenia v mnohých obciach v rámci Maďarska, ale aj Slovenska, pretože to je také špecifikum tohto festivalu a unikátnosť, dá sa povedať, že prebieha simultánne naraz na obidvoch stranách historického regiónu Novohrad, teda aj na slovenskej strane, na maďarskej strane. A v tomto roku vlastne festival bude hostiť 13 obcí na strane Slovenska a Maďarska spolu. Otvorenie sa nieslo v duchu spojenia slovenskej i maďarskej strany. Keď ja som zo Slovenska, manžel je Maďar, tak sme si povedali, takým nie, že povedali. Zmysel nášho života je takéto slovensko-maďarské spolunažívanie. A k tomu niekto pomôže, tak ľudová kultúra a folklór absolútne. Preto zaznejú tieto trombity zo Slovenska.
A odpovedanie bude typický maďarský nástroj tárogato. Takže budú tak vzájemne najprv odpovedať tieto typické nástroje zo Slovenska, typické akože z Maďarska. No a na zvučku signálu, teda zvučku festivalu, prídu sem krojované páre zo Slovenska, z Maďarska a samozrejme aj zúčastnených zahraničných súborov. Ľudí vítali muzikanti, ku ktorým sa pripojili aj zahraniční hostia. Nechýbalo občerstvenie i chutné maďarské víno. Po týchto rokoch, ktoré boli také trošku jemnejšie, dá sa povedať, čo sa týka folklóru, tak naozaj tento ročník bude bohatý na kultúru rôznych krajín. Ja sa veľmi teším aj na gala večer, ktorý máme v amfiteátri v Mestskom parku. A hlavne budeme ich vítať samozrejme aj vedúcich skupín na radnici, na našej krásnej radnici. Budeme mať taký slávnostný obed. Patrí sa privítať hosti, ukázať, že Slováci sú naozaj pohostinní a že ich tu radi privítame, aby prišli aj na budúci rok. Takže tú exotiku, ale aj teda našich aj maďarských priateľov vlastne takýmto spôsobom sa budeme snažiť uvítať. Tá tradícia folklóru u nás, toho nášho folklóru, medzinárodného folklórneho festivalu Novohradského, to je úžasné. Takže aj Novohrad má čo ukázať a 27 rokov tradícia, takže teším sa na to. Vrajíte teda, že tento festival je vaše dieťa, takže ako sa pozeráte už na 27-ročného dospelého muža? Ako na môjho syna, takže s veľkou láskou a s rešpektom a s veľkou radosťou, že je to vydarené dieťa. V Lučenci a okolí počas posledného júlového víkendu prebiehal medzinárodný Novohradský folklórny festival. Zúčastňujú sa na ňom súbory zo Slovenska aj zahraničia. Na pôde historickej radnice v Lučenci ich oficiálne privítali zástupcovia miestnej samosprávy. Sme veľmi vďační, že tradícia 27. ročník Novohradského folklórneho festivalu vlastne môže pokračovať aj vďaka aj mestu Lučenc, ale samozrejme hlavne vďaka Banskobystrickému samosprávnemu kraju a Novohradskému osvetovému stredisku a všetkých aj obcí a starostov, ktorí sa tiež podieľajú, či už z našej strany alebo z maďarskej strany. No a túto slávnosť sme poňali naozaj tak ako slávnosť, pretože sme si tak nejako chceli uctiť všetkých, ktorí po tých ťažkých časoch, však tie 2-3 roky aj v našej kultúre boli veľmi ťažké a mohli sme sa len veľmi málo stretávať a aj tie podujatia, ktoré sme robili, tak boli naozaj z hľadiska bezpečnosti a v rôznych tých obmedzení pre nás problematické, tak dnes táto slávnosť u nás na krásnej radnici v centre Novohradu znamenala uctiť si všetky súbory, ktoré k nám naozaj zavítali aj z ďalekých krajín, samozrejme Turecko, Španielsko, naši slovenskí, maďarskí partneri, ale aj ostatní, ktorí prišli a ja si myslím, že takto sme im vzdali takú úctu. Ja stále cítim v tom, že ten Novohradský folklórny festival má obrovskú devízu, ale aj ľudia, ktorí sa chcú realizovať v rámci folklorizmu, etnológie, výskumnej činnosti, že je na to príležitosť, že ten Novohrad je neprebadaná krajina, že aj v minulosti boli výskumy, ktoré sa snažíme, aby boli zverejnené a veľmi by nám teraz pomohli aj súborom tu pôsobiaci alebo skupinám v Novohrade. Takže ja som si Novohradský folklórny festival zaľúbil v tom, že má svoje špecifické črty a verím, že je to čo zlepšovať a chceme tento festival povýšiť aj do organizácie CIOFu, aby to zastrešil CIOF, aby tento festival mal a má na to kapacity. A takisto chceme skvalitniť aj programovú stránku, aj štruktúru, aj dramaturgiu festivalu a chceme, aby aj Fond na podporu umenia nás podporil väčšou čiastkou. Folkloristi vystúpili napríklad aj v Divíne, Haliči, Dolnej Strehovej či Poltári.
To je pekné na tomto festivale, že nie je len v centre, v mestách, ale aj po okolitých dedinách, aj u nás v Trebeľovciach sme už dva razy hostili vlastne zahraničné súbory, aj nejaké domáce. Tak akože to špecifikum tohto festivalu a tá krása je vlastne v tom, že do celého Novohradu, či na maďarskej, či na slovenskej strane vlastne prináša kultúru a mnoho zahraničných súborov, ktoré vlastne môžu závidieť ako aj iné festivaly ako Východná Detva, kde toľko zahraničných súborov a z takých destinácií, ak čo si ja pamätám, že Južná Korea, Cookové ostrovy, Mexiko, Argentína, Kanada, Afrika južná a tak ďalej, že to nemajú kde vidieť. Trojdňový program festivalu zakončili na maďarskej strane Novohradu. Presne v polovici júla ožil Fiľakovský matičiarsky areál po dlhom čase opäť naplno. Domáci matičiari tu privítali účinkujúcich z ďalekého mesta Aradáč v Srbsku, ktorí boli súčasťou tradičného detského folklórneho festivalu. Plný autobus detí a niekoľko dospelých sprievodcov si členovia miestneho odboru Matice slovenskej z Fiľakova i okolitých obcí ešte v piatok podelili k sebe domov. V programe s podtitulom Kultúra našich rodákov priniesli niekoľko speváckych či tanečných zvykov, ktoré si Slováci a ich potomkovia žijúci 500 km od Slovenska naďalej udržiavajú a odovzdávajú z pokolenia na pokolenie. Rečové bariéry teda neboli žiadne, ba naopak vznikli tu desiatky silných nových priateľstiev. Folkloristi boli a aj sú vždy priateľskí a pohostinní medzi sebou navzájom, či už na Slovensku, alebo aj v zahraničí. Svoj podiel na tom má aj tento náš už v poradí 7. Medzinárodný detský folklórny festival tu vo Fiľakove. Prostredníctvom spoločných záujmov a hodnôt búra bariéry, stavia mosty a teší smutných. Aj touto cestou sa chcem poďakovať organizátorom OZ MADOM spolu s mestom Fiľakovo, Maticou Slovenskou a obcou Rádka. Obzvlášť patrí poďakovanie hosťom z Vojvodiny, z Aradáča, vďaka ktorým sila spevu, tanca, zušľachtuje to dobré, čo je v nás, naše drahé korene. Vo svojom príhovore to potvrdil aj primátor Fiľakova, ktorý má tieto medzinárodné festivaly veľmi rád a vystúpenia našich i zahraničných súborov si vždy s nadšením pozrie. Že som veľmi rád, že naša spolupráca s Maticou Slovenskou je stále taká dobrá, hlboká, aká je. Aj napriek tým ťažkostiam, ktoré zažívajú samosprávy, viete všetci dobre, že dneska s tými financiami nie je bohvie ako, ale napriek tomu sa snažíme pomáhať. Som veľmi rád, že naše deti aj z detského folklórneho súboru Jánošik sa môžu stretávať aj so zahraničnými Slovákmi a som veľmi rád, že môžeme dneska privítať medzi nami súbor z Aradáča. Ako etnograf, etnológ som študoval túto oblasť a musím povedať, že Slovákov ešte z Maďarska zahraničných celkom poznám, ale už tie južnejšie oblasti naozaj len zo svojich štúdií, tak som veľmi rád, že sa dnes môžeme aj osobne stretnúť a môžem sa pozrieť na ich folklórny prejav. A dovolte, aby za na vás záver som aj ja poprial veľmi príjemné kultúrne zážitky z dnešného festivalu. Ďakujem pekne. Nuž a za túto spoluprácu je vďačný aj predseda miestneho odboru Matice slovenskej Pavel Krpeľan, ktorý sa po zrušení miesta riaditeľky domu Matice slovenskej vo Fiľakove spolu s ostatnými členmi výboru miestneho odboru snažia zachovať pre tunajších matičiarov aspoň všetky tradičné a veľké každoročné podujatia. Nie len detský festival, ale aj následné zapálenie vatry zvrchovanosti tu totiž už majú svoju históriu. Prakticky my sme jedna z mála miest alebo obcí, ktorá od roku 1993 každý rok robí vatru zvrchovanosti. Inak táto oslava je spojená aj so 60. výročím vzniku Matice Slovenskej a 30 rokov vzniku Slovenskej republiky. Snažili sme sa na toto podujatie zohnať viac kolektívov, ale je to veľmi zlé obdobie, pretože uvoľnila sa tá časť, aby mohli folklórne súbory uskutočnať svoje podujatie. A tak teraz máme akorát dva súbory. Okrem hostí zo Srbska nemohol chýbať domáci malý Jánošík a folklórnu paletu ešte spestrili mladí heligonkári z Novohradu. Chcel by som ešte veľmi pekne poďakovať najmä pánovi primátorovi, ktorý
bol za to, aby sme toto podujatie uskutočnili. Sponzorom, ktorých tu nechcem celkom menovať, lebo ich je veľa, a najmä miestnemu odboru Matice Slovenskej, ktorí členovia sa na tomto podujatí vo veľkom miere zúčastňovali. A chcel by som aj poďakovať tým, ktorí sa tieto súbory prakticky musíme ubytovať v rodinách, takže sú tieto súbory rozdelené, členovia súboru rozdelené do rodín. A tak by som chcel aj týmto rodinám poďakovať, že sa takto na takéto podujatie dali. S poďakovaniami to však ešte nekončí. Svoju veľkú vďačnosť prejavili aj hostia z Aradáča. Ja som predsedníčka miestneho odboru Matice Slovenskej, ktorá práve sa usilovala, aby sa táto spolupráca zrealizovala. Písali sme projekt do úradu Slovákov žijúcich v zahraničí a odtiaľ sme dostali peniaze na cestu a ostatné tiež tu pripomohli aj tieto deti a mamičky. Toto sú deti z Aradáču, zo základnej školy Bratstvo. Ináč aradáčska škola má dvojazyčné výchovy, znamená má jednu triedu, kde sa vyučuje po slovensky a jednu triedu, kde sa vyučuje po srbsky. Toto sú predstaviteľky nižších tried základnej školy Bratstvo, čiže od 1. po 4. ročník. Súbor sa volá Vrkvočiky a nacvičuje ich Zuzana Obšustová a Zuzana Petrášová. To sú ináč učiteľky nižších tried. Ďakujeme milým hostiteľom, tu sa nám veľmi páči. Oni sú všetci takí milí, usilujú sa. Páči sa nám aj miesto. Boli sme hore na hrade, kde sme tiež nadšení, aká je to krása. Aj potom sme videli ten celé Filiakovo z toho hradu. Takže aj deti, čo aj bola taká horúčava, usilovne kráčali, aby len videli všetko, čo viacej mohli vidieť vo Filiakove. Ja by som poďakovala aj miestnemu odboru Matice Slovenskej vo Filiakove a taktiež by som aj Mirke poďakovala, lebo ďakujúc jej, toto by nič nebolo. Znamená, ona bola tá, ktorá zotrvala, aby sa toto uskutočnilo. Ďakujeme všetkým, ktorí sa tu na nejaký spôsob zúčastnili, pričinili a že ste boli takí milí hostitelia. Po ukončení programu na pódiu si všetci účinkujúci i mnohí diváci zaspívali ešte spoločnú pieseň a aj matičiarskú hymnu, pri ktorej už po 30. krát zblkli plamene vatry zvrchovanosti. Ako pripomienka 31. výročia vyhlásenia deklarácie Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti Slovenskej republiky. Všetkých účastníkov následne čakalo chutné občerstvenie a voľná zábava. Do Novohradského múzea a galérie v Lučenci prišli výtvarníci, aby predviedli trochu zo svojho remesla. Pripravili tu podujatie pod názvom Dotkni sa Novohradu, objav keramiku. Čiže je to také oslovenie obecenstva verejnosti, aby sa tej keramike trošku venovala, aby sme upriamili ich pozornosť na to, že tá keramika má hlboké tradície v Novohrade. A to je na viacerých poliach keramiky, čiže nie len ako archeologická keramika napríklad, ale aj ľudová keramika je tu v Novohrade veľmi výrazná, áno, aj rozšírená. A potom priemysel na výroba samozrejme. A máme tu sympózium, ktoré sa venuje umeleckej keramike, takže vo všetkých oblastiach obsiahneme tú keramiku. A práve tento deň keramiky pripravujeme kvôli tomu, aby sa tieto rôzne polohy keramiky trošku predstavili aj širokej verejnosti. V priebehu júla a augusta v nedalekom Kalinove v závode Žiaromat tvoria výtvarníci z troch štátov. Do Kalinova sa vracajú pravidelne už 35 rokov. Máme tu aj keramikov, ktorí si predstavia svoju tvorbu v rámci prezentácie. Bude prezentácia o závode Žiaromat Kalinovo, pretože v podstate je jeden z posledných tých závodov, ktorý ešte
fungujú tu v Novohrade. V podstate všetky veci, čo mám, čo som urobila, tak by som povedala, že 90% som robila tu v Kalinove. Áno. A mnoho ľudí vlastne podobne, ktorí robia treba drobné veci, alebo nie, táto možnosť tuto je taká, že sa dá čokoľvek robiť. Je veľa materiálu, je úžasný výpal v tej kruhovej peci starej, úžasný ateliér, úžasné prostredie, lebo ste vonku a máte neomezený priestor. Ja som bola na viacerých sympóziách, ale toto je úplne v tomto unikátne, lebo napríklad v Bechyni, keď som bola, tak tam ako výbava úžasná, je to v škole a máte tam jednu miestnosť každý, ale je to omezená miestnosť. Tuto môžete kdekoľvek. No je to proste iné, ako keď ste doma v ateliéru. Počas podujatia si mohli návštevníci vyskúšať prácu s hlinou a maľovanie keramiky. Okrem toho, máme ako sprievodné programy sú tvorivé dielne pre deti, práca s hlinou, glazovanie, keramiky. Medzi sprievodné aktivity podujatia patrilo aj ryžovanie zlata. Návštevníci si mohli vyskúšať, aký tvrdý bol chlieb zlatokopov. Novohrad znovu ovládol folklór a ľudové tradície. Od 26. do 30. júla sa v mestách a obciach na Slovensku i v Maďarsku uskutočnil Medzinárodný novohradský folklórny festival. Už 27. ročník podujatia priniesol pestrú ponuku, ktorej vyvrcholením bol program na Lučenskom amfiteátri. Lučenec je špecificky v tom, že majú ľudia radi sprievod. To málo kde vidíme, už aj vo východnej, ten sprievod nemá taký ohlas ako tu v Lučenci, že to ľudia majú radi. A ako som prišiel sem robiť dramaturgia, tak vždy to obdivujem, že v Lučenci majú úspech sprievod. Dramaturgia je pestrá pre návštevníkov. My sme sa snažili, že by ten z Novohradu zaznel hlas na celý Novohrad, čiže z toho centra Lučenca. Sme mali vystúpenia či už v Poltári, alebo v Divíne, alebo v zahraničí v tom, teda v Maďarsku, tej pôvodnej župe novohradskej. A tomto je novohradský festival špecifický, že má to rozpätie obrovské. A potom sa takto stretávame v sobotu tu v Lučenci. Dneska nám troška počasie nepraje, ale už sa nám ukazuje slniečko, tak verím, že teda nám to dobre dopadne. Ešte pred sobotným galaprogramom sa uskutočnil tradičný sprievod ulicami Lučenca. Ľudia si prišli pozrieť krásne kroje a vychutnať si ukážky spevu, hudby i tanca súborov zo Slovenska, Maďarska, Malorky a Turecka. My sme vznikli v roku 2006. Chodíme po obciach, regióny, Novohradu, okresy Rimavská a Sobota. Teraz sme tu už tretíkrát a pripravili sme si svadobný obrázok na kašu. Čo to znamená? Znamená to niekde pod Poľaní, že ako nosili výbavu, nevestinu do domu mladého zaťa, ale tu v Novohrade sa to nehovorilo prenášanie rúcha, ale na kašu. Our group Ankira has been established in 2005. Naša skupina Ankira bola založená v roku 2005. Medzinárodných festivalov sa zúčastňujeme už 18 rokov, ale toto je prvý raz, čo sme na Novohradskom folklórnom festivale. Cítime sa tu fantasticky. Organizácia, program, jedlo, aj naši asistenti sú skvelí a tunajšia príroda je naozaj úžasná. Pripravili sme si program, v ktorom cez tanec predstavíme všetky regióny Turecka a máme aj kratšie programy spojené so severom a stredovýchodom Turecka. Fungujeme v podstate už 10 rokov, tento rok budeme sláviť krásne prvé 10 okrúhle výročie a na tento program sme si pripravili, alebo mali sme si pripraviť svadobný stôl. Je to prvý raz, čo sa zúčastňujete Medzinárodného novohradského festivalu? Nie, už sme boli. Viete aj koľkokrát? Teraz sme tretíkrát tu. We all come from a village in Mallorca called Jung Major. Pochádzame z obce na Malorke, kde funguje škola tradičných tancov a hudby. Navštívili sme mnoho miest, ale na Slovensku sme prvýkrát. Cítime sa tu skvelo, bavíme sa a organizátori sa o nás veľmi dobre starajú. Aj počasie je tu super, keďže doma na Malorke je príliš horúco.
V rámci programu sa predstavíme v sprievode, hlavnom gala, v parku a aj na rozlúčke s festivalom v Maďarsku. Dlhánsky a veselý sprievod ulicami Lučenca prilákal množstvo divákov. Niektorí z nich sa potom presunuli do parku na hlavný program. Dneska máme úvodný program, také obrázky zo svadby. Potom je zahraničný program aj s domácim folklórnym súborom Partizána. Máme tu kolektívy z Turecka, aj zo Španielska a sme to troška premiešali aj s našou kultúrou. No a večerné predstavenie Šiša Pišta je hudobno-dramatické predstavenie podaní folklórneho súboru Krtíšan, ktorý uvádzal toto dielo, tuším, v Lani. Ja som bol osobne na premiére a pozdávalo sa mi, že by teda sa to mohlo páčiť. Už tu mali nejaké to predstavenie Krtíšan, tak si myslím, že sa to bude páčiť. Verím, že teda skvalitneme tú programovú skladbu a dostaneme aj väčšie obnos peňazí z Fondu na podporu umenia a na rok urobíme ten program bohatší. Hlavným organizátorom festivalu je Novohradské osvetové stredisko v Lučenci. Pomocnú ruku tento rok podali viacerí partneri vrátane slovenských i maďarských samospráv. Najnovší prírastok veľkej športovej rodiny FTC vo Fidakove je oddiel florbalu. Pod patronát FTC pribudol len v tomto roku, ale skvelé súťažné družstva rôznych vekových kategórií žnú krásne výsledky, napríklad aj z majstrovstiev Slovenska už viac rokov. O fidakovskom florbale nám porozprával predseda tohto oddielu Gabriel Naď. Náš florbalový oddiel je otvorený vlastne pre každú vekovú kategóriu. Máme od najmladších mladších prípravkárov až po kategóriu žien. Viac menej fungujeme paralelne až po kategóriu starších žiakov, tak to znamená chlapci a dievčatá. V sezóne 2022-2023 sme mali jedno seniorské družstvo, ktoré hralo druhú najvyššiu celoslovenskú súťaž. To je prvá liga žien. Tam sa nám podarilo získať krásne tretie miesto, čo si myslím, že pre tak mladý klub, ako sme my, je veľký úspech. A potom sme mali mládežnícke kategórie, mali sme kategórie mladšiu prípravku, staršiu prípravku, kde hrajú chlapci a dievčatá spolu, dokopy. Potom sme mali mladšie žiačky a mladších žiakov. Potom sme mali družstvo starších žiačok v celoštátnej súťaži a ešte družstvo junioriek. Taký najväčší úspech sa nám podarilo získať s kategóriou mladších žiačok, kde sme na celoštátnych majstrovstvách Slovenska obsadili, myslím si, že veľmi pekné tretie miesto, kde sme vlastne prehrali len jeden zápas, a to semifinálový. Práve pre tých školopovinných florbalistov a florbalistky sa rozhodli v čase prázdnin zorganizovať denný tábor a napriek veľkým horúčavám bol každý deň plne obsadený. Organizujeme prvý ročník denného florbalového tábora, ktorý sa nám podaril zorganizovať aj vďaka podpore Banskobystrického samosprávneho kraja. Taktiež ďakujem aj rôznym sponzorom a aj mestu Fidakovo, taktiež základnej škole Farská Lúka vo Fidakove, ale aj základnej škole Lajoša Močáriho za poskytnutie priestorov. V tábore je momentálne 18 detí. Vekové rozloženie tých detí je od nejakých 13 až po 10 rokov, čiže je to celkom dobré vekové rozloženie. Máme chlapcov a dievčatá. Sú to viac menej tie deti, ktoré chodia alebo aj pravidelne navštevujú náš športový klub FTC a florbalový oddiel. Tento tábor je zameraný hlavne na pohybovú zdatnosť detí, taktiež na florbalovú techniku. Veľmi veľa hráme toho florbalu, ale aj rôzne iné aktivity, ako aj teraz môžeme vidieť, hráme taký detský bejzbal pomocou tenisovej rakety a loptičky. Robíme rôzne aktivity, taktiež vodné hry, pretože je teplo, tak vždy máme každý deň nejakú takúto aktivitu zameranú na osvieženie. Včera sme boli v Rimavskej Sobote, kde sme absolvovali taktiež florbalové tréningy. Po obede sme navštívili kúpalisko v Kurinci. K fungovaniu tohto športu vo Fidakove však ešte treba zhrnúť ďalšie oblasti.
Čo sa týka tréningových možností, tie máme veľmi dobré, pretože máme prístup vlastne k najväčšej telocvični v meste, ktorá je veľmi dobre vybavená. Taktiež máme veľmi dobré florbalové vybavenie. Čo je najhoršie, tak je to naozaj to cestovanie, keďže hráme dve celoštátne súťaže. A to znamená, že naozaj chodíme po celom Slovensku od Bratislavy po Michalovce, hore na Kysuce, na Oravu, na Spiš, takže strašne veľa cestujeme, čo je také najťažšie aj pre tie deti, tie dievčatá v starších žiačkách, ale aj pre tie seniorky, ženy. Ďalej, určite máme takú nevýhodu, že už tie kategórie vyšších, akože starších kategórií musia hrať domáce zápasy v Detve, pretože nemáme tu na okolí žiadnu halu, ktorá by vyhovovala týmto parametrom, aby sme mohli hrať aj doma. Hoci rôznych problémov, najmä ako všade s finančným pokrytím výdavkov, hlavne pri cestovaní za zápasmi, majú aj oni, v oddieli pretrváva radosť z možnosti športovať, ale aj z neustáleho doplňania družstiev deťmi z tunajších škôl. Takže už po prázdninách čakajú aj na nových záujemcov. Tréningy majú trikrát týždenne popoludní v telocvični základnej školy na Farskej Lúke. Nuž a nakoniec ešte pár slov vďačnosti. Na záver by som chcel poďakovať občianskemu združeniu FTC Fiľakovo, taktiež mestu Fiľakovo, ale taktiež v neposlednom rade aj rodičom, ktorí nemalou mierou sa zaslúžili o to, že dokážeme vlastne chodiť na tieto zápasy, či už na kratšiu alebo dlhšiu vzdialenosť. Taktiež by som sa chcel poďakovať všetkým sponzorom, ktorí nám nezištne pomáhali, a taktiež všetkým ľuďom, ktorí nám prispeli aj 2% zo svojich daní, ktoré naozaj efektívne využívame, hlavne čo sa týka mládeže, pretože si myslím, že podporiť mládež je tá najlepšia vec, čo sa nám môže stať, lebo z nich vychováva nielen športovcov, ale aj naozaj tých ľudí, ktorí potom v neskoršom živote niečo pridajú do tejto spoločnosti. V okrese Lučenec pribudla nová prepravná služba Sociálny taxík. Tornalskí poslanci neplánovane zasadali. Otvorenie Medzinárodného novohradského folklórneho festivalu sa nieslo v duchu spájania. V Lučenci oficiálne prijali účastníkov novohradského folklórneho festivalu. Vo Fiľakove sa konal detský medzinárodný folklórny festival a zapálili aj batru zvrchovanosti. V Novohradskom múzeu a galérii predstavili prácu s hlinou a keramikou. Lučenec ovládol galaprogram Medzinárodného novohradského festivalu i s prievod ulicami mesta. Florbal oddiel FTC je najmladším prírastkom športového klubu, ale už majú medaily aj z majstrovstiev Slovenska.